Dnes by sme sa vás opýtali, že čo plánujete urobiť v boji s korupciou v najbližšom období. Tak v rámci daných možností reagujeme na to parlament ako opozičná strana. Predchodcovia povedali, že aké zákony pripravujeme na budúce, ale v krátkej budúcnosti priniesť do parlamentu a myslím si, že všetko robíme preto, aby sme zabránili týmto nečistotám. Ďakujem. Ďakujeme.